Základná škola s materskou školou na ulici Jozefa Dekréta Matejovie má už od roku 1976 niekoľko športových tried zameraných na bežecké lyžovanie, volejbal, biatlon a na futbal. Veľkú radosť nám robia naši biatlonisti, ktorí už viac rokov dosahujú vynikajúce výsledky nielen na celoslovenskej úrovni, ale až na medzinárodnej. Naši žiaci potvrdili svoju výkonnosť aj tohto roku. Sezónu letnú završili majstrovstvami Slovenska, ktoré sa konali 11. až 13. septembra vo Vyhniach. Doslova žali sme. V aute bolo 7 detí a každé jedno dieťa z týchto majstrovstiev republiky prišlo s medailou. Dokopy sme získali 10 medailí a 4 majstrovské tituly. A aký má z výsledku pocit majsterka Slovenska v letnom biatlone? Veľmi dobrý a chcela som aj rade spraviť rodičom. Otcino mi vralo, že mám ísť čo najrýchlejšie. Dobre, tak som išla. A čo streľba? Vydarila sa? Tak streľba bola celkom dobrá, len keby mi tá jedna nespadla. To také vždy, buď prvá, alebo posledná je taká zakliata pre mňa. Tieto decká celé prázdniny venovali tréningovej príprave. Takže to obetovanie voľného, v podstate všetkého voľného času sa im zúročilo takýmto krásnym výsledkom. Nový majster republiky Michal Jurena zrejme letnú prípravu nepodcenil. Silovú a vytrvalostnú prípravu sme robili na horách, chodili sme na túry a rýchlosť a obratnosť sme trénovali na pomocou loptových hier a behom a streľbou. Podarilo sa nám tohto roku získať finančné prostriedky z projektu športovej triedy. Časť týchto finančných prostriedkov išla aj na športové triedy pre biatlon. Za tie finančné prostriedky sme zakúpili zbrane, poloautomaty, takže sme prví na Slovensku. Deti za pol roka si zvykli na tieto zbrane a v podstate tie výhody nových zbraní vedeli zúročiť práve na týchto majstrovstvách Slovenska. Zaujímali sme sa aj o úspechy najmladšieho člena výpravy. Biatlon som začal robiť tohto roku, otcino ma na ňo nahovoril. Teraz som bol na majstrovstvách Slovenska a v rýchlostných pretekoch som mal druhé miesto, v vytrvalostných prvé a v hromadnom štarte som bol 9. Ešte boli aj Viesman poháre a tam som bol prvý, 5., zase prvý a druhý. V kategórii dorastu bol úspešný Peter Konúpek. O to viac ma teší, že je to môj syn a ide v šlapajách svojej mamy. Vyhral vytrvalostný pretek. Takže na záver už len veľké prianie, aby nám zdravie slúžilo, aby ten obetovaný čas, ktorý deti venovali tomuto športu, sa zúročil aj v tej zimnej časti takýmito výsledkami, ako sme potvrdili v letnej časti. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.